Smart hodinky sa neustále zlepšujú a zároveň zlacňujú. Ale je Amazfit Active 2 lídrom medzi modelmi svojej cenovej kategórie? So ZepPay, offline mapami, AI trénerom a dokonca aj teplomerom to tak určite vyzerá. Poďme ich otestovať. Začneme rozbalením. V krabici nájdeme samotné hodinky, magnetický nabíjací dok a obvyklé papierovačky. Ale počkať, kde je kábel? Zdá sa, že káble sa stavajú luxusom. Ja osobne ich doma nikdy nemám dosť a tieto hodinky sú bez kábla. No čo už, verím, že to nejako prežijeme, ale je to drobné mínus, ktoré stojí za zmienku. Magnetický nabíjací dok sa pripne na zadnú stranu hodiniek a vyžaduje USB-C kábel. Amazfit Active 2 ma hneď na prvý pohľad prekvapili svojim dizajnom. Okamžite, ako som si ich dala na ruku, som pochopila, že mi sadli ako uliaté. Pohodlné, ľahké, elegantné a vyzerajú prémiovo bez toho, aby sa silou mocou snažili napodobniť Apple Watch. Zatiaľ sebe nemajú slovenský jazyk, uvidíme, či ho pridajú s updateom, no pre tých, ktorí nehovoria po anglicky, majú v sebe češtinu. Amazfit Active 2 vychádza v dvoch verziách. Štandardná verzia, ktorá v Európe vyšla tento týždeň, má displej z tvrdeného skla a pohodlný silikónový remienok. Prémiová verzia má byť v Európe dostupná do konca marca a bude mať odolnejší displej zo zafírového skla, kožený remienok a hlavný rozdiel NFC pre bezkontaktné platby. Áno, správne ste počuli, konečne cenovo dostupné hodinky s bezkontaktnými platbami fungujúcimi na Slovensku. Takže ak je pre vás táto funkcionalita dôležitá, budete potrebovať premium verziu. Ale k tým platbám sa ešte dostaneme. Rám hodiniek je z nehrdzavujúcej ocele a váži len 31 gramov. Nosila som ich celé dni a občas som si skontrolovala zápestie s pocitom, že kde mám hodinky. Také sú pohodlné. A ak by vám niečím nevyhovoval remienok, môžete si ho jednoducho vymeniť za iný. Mne osobne vyhovuje tento pôvodný silikónový remienok, je mäkký, flexibilný a po cvičení sa nelepí na kožu ako lepiaca páska. Na displeji Amazfit rozhodne nešetril. Hodinky majú 1,32 palcový AMOLED displej s maximálnym jasom 2000 nitov. To znamená, že aj na priamom slnku si bez problémov prečítate notifikácie. A o čo viac, môžete na nej odpovedať. Ale to už zase predbieham. Displej je ostrý a responsívny, takže pri scrollovaní menu necítite žiadne oneskorenie. Podporuje aj automatické nastavenie jasu a Always On, len si treba uvedomiť, že to rýchlejšie vybíja baterku. Čo všetko tieto hodinky dokážu? Funkcií je tu na svoju cenovú kategóriu naozaj veľa. Prvou veľkou vychytávkou sú offline mapy a navigácia. Amazfit Active 2 vám umožní stiahnuť mapy priamo do hodiniek cez aplikáciu Zep. Po ich nahratí môžete mapy používať aj bez telefónu a ak ste ten typ človeka, čo sa vždy stratí, hodinky ponúkajú navigáciu s hlasovými pokynmi, stačí nahrať GPX trasu a hodinky vás budú viesť krok za krokom. GPS je presné, rýchlo sa pripája a celkom spoľahlivo sleduje vaše behy, turistiku či cyklotrasy. NFC platby sú podporované vo väčšine Európy, vrátane Slovenska a Česka, ale dostupné budú iba v premium verzii a fungovať budú cez ZepPay, čo znamená, že si môžete prijať Mastercard karty z vybraných bank a platiť hodinkami. Na Slovensku je to zatiaľ iba jedna jediná banka, a to 365 Bank, ale ak nie ste klientom tejto banky, tak nezúfajte. Nepotrebujete si tam ísť otvárať účet. Je tu aj jeden trik, ten sa volá aplikácia Curve. Je to v podstate elektronická peňaženka, do ktorej si pridáte svoje platobné karty a túto aplikáciu potom prepojíte s aplikáciou ZepPay. Takto môžete platiť v každej krajine, kde je zároveň dostupné ZepPay a Curve. V Severnej Amerike je to však úplne iný príbeh, ZepPay tam jednoducho nefunguje. Žiadne priame platby, žiadna podpora Curve, žiadne bezkontaktné platenie. Pokiaľ Amazfit nerozšíri podporu NFC, platby v USA a Kanade sú mimo hry. Hodinky majú zabudovaný mikrofón a reproduktor a vďaka Bluetooth 5.2 môžete telefonovať priamo zo zápestia. Kvalita je prekvapivo dobrá, druhá strana vás počuje jasne a reproduktor je dostatočne hlasný, pokiaľ nie ste v extrémne hlučnom prostredí. Ďalšia skvelá vec, avšak iba pre používateľov Androidu, na správy môžete odpovedať. A to nie len pred nastavenými odpovediami, ale aj písať vlastne vďaka plnej klávesnici alebo dokonca hlasovým ovládaním. A čo ma vážne prekvapilo, obrázky z notifikácií si môžete pozrieť priamo na hodinkách. Dostupný je aj ZepFlow AI asistent, ktorý je postavený na ChatGPT. Môžete ho použiť na ovládanie hodiniek, nastavenie časovačov či zisťovanie tepovej frekvencie. Ale vedzte, že táto funkcia vyžaduje internet, takže potrebujete mať v dosahu aj mobil. Je tu aj malá, ale praktická funkcia. Do hodiniek si môžete uložiť členské karty. Namiesto prehrábávania sa v kofe plastových kariet pri pokladni, jednoducho zobrazíte čiarový kód, naskenujete ho a máte hotovo.
Je to jednoduché, ale užitočné, hlavne ak radi zbierate body vo svojich obľúbených obchodoch. Toto je však jediné využitie tohto úložiska, k hodinkám neviete priamo pripojiť slúchadlá a ani si do nich nahrať hudbu, takže ak pri behu hudbu počúvate, budete potrebovať mať so sebou aj mobil. Ďalej tu možnosť inštalovať rôzne bezplatné aj platené aplikácie a môžete si zaplatiť členstvo Zepp Aura, ktoré sľubuje AI analýzu spánku a nejaké iné relaxačné a meditačné funkcie a denné i týždenné reporty. Nemám to ale odskúšané, ja osobne odmietam platiť za takéto členstva. Amazfit Active 2 majú aj zabudovaný teplomer, čo na prvý pohľad a počutie znie zaujímavo. Ale meria iba povrchovú teplotu, nie telesnú. Takže si síce môžete skontrolovať, aké studené či teplé máte zápestie, ale na seriózne sledovanie teploty či detekciu horúčky vám to nepomôže. Možno si niekto nájde kreatívny spôsob, ako to využiť, ale ja zatiaľ neviem, na čo by mi to bolo. Fitness funkcie, tu Amazfit nesklamal. Hodinky ponúkajú 164 športových režimov a automaticky rozpoznávajú 8 aktivít, vrátane behu, chôdze, cyklistiky a plávania. A áno, majú 5 atmosférovú vodeodolnosť, takže si ich môžete bez obáv vziať aj do bazéna. Pre tých, ktorí uprednostňujú štrukturované tréningy, je tu aj Zepp Coach. Je to zabudovaný AI tréner, ktorý upravuje vaše tréningové plány podľa výkonu a regenerácie. Ak to preháňate, odporúčam vám oddych. Ak sa flákate, jemne vás postrčí, aby ste sa rozhýbali. Samozrejme, nechýba ani sledovanie srdcového tepu a SpO2. Hodinky používajú BioTracker 6.0, ktorý Amazfit prezentuje ako mimoriadne presný. Ale nespoliehala som sa iba na ich slova, porovnala som to s oximetrom a s tepovým monitorom na bežeckom páse. Ak máte radi turistiku alebo trailový beh, určite oceníte barometrický výškomer, ktorý sleduje zmeny nadmorskej výšky. Amazfit Active 2 podrobne monitoruje spánok, zaznamenávajú ľahký spánok, hlboký spánok, REM fázy a dokonca aj krátke zdriemnutia. Ráno vám zobrazí readiness score, čo je v podstate jeho spôsob, ako vám povedať, na aký výkon sa máte nastaviť. Ale oproti podobným ukazovateľom na iných smart hodínkach mi Amazfit prišiel trochu príliš optimisticky. Niekedy som spala 4 hodiny a hodinky mi tvrdili, že som v pohode. No jasné, Amazfit. Jasné. Batéria má kapacitu 270 mAh a Amazfit sľubuje až 10 dní výdrže pri bežnom používaní. Pri zapnutom Always On displeji, používaní GPS a Bluetooth telefonovaní vydržia skôr 5 dní. Pri úspornom režime výdrž dokážu natiahnuť až na 19 dní. Ak hodinky používate na nepretržité sledovanie GPS, vydržať by mali okolo 21 hodín, čiže určite vám vydržia aj celodennú túru. Plné nabitie trvá 2 hodiny. Takže sú pre vás Amazfit Active 2 tou správnou voľbou? Čo myslíte? Napíšte mi to do komentárov. A ak sú pre vás dôležité bezkontaktné platby, určite si počkajte na premium verziu. Okrem NFC však štandardná verzia ponúka úplne rovnaké funkcie a za o niečo nižšiu cenu. Za mňa sú tieto hodinky super, sú ľahké, štýlové a na svoju cenu ponúkajú viac, než by som čakala. Ďakujem za pozretie a ak sa vám táto recenzia páčila, nezabudnite mi dať like a prihlásiť sa na odber môjho kanála. Vidíme sa na budúce.